Ahojte, volám sa Samko Nacik a mám 10 rokov. Mojím veľkým snom je stať sa pilotom a raz riadiť veľké dopravné lietadlo. Od 7 rokov ma fascinovalo lietanie lietadiel, letiska a všetko, čo súvisí s oblohou. Preto som pre vás pripravil toto video, ktoré zachytáva krásu letectva a ukazuje prácu pilotov, ktorých obdivujem. Každý vzlet je výsledkom presne naplánovaného procesu, na ktorom pracujú piloti, technici a dispečeri. Každý detail musí byť dokonalý, aby bol let bezpečný a pohodlný pre všetkých cestujúcich. Lietadlo je ako obrovský vták, ktorý sa vznáša nad zemou a vezie ľudí na rôzne miesta sveta. Teraz sa pozrieme do kokpitu. To je srdce každého lietadla. Tu piloti sledujú prístroje, komunikujú s riadiacou väžou a navigujú lietadla cez oblaky. Kokpit je plný rôznych tlačidiel, páčok a obrazoviek, ktoré na prvý pohľad pôsobia zložito, ale pre skúseného pilota sú prirodzenou prácou. Pozrite sa na týchto pilotov pri práci. Sú to profesionáli, ktorí musia byť vždy pokojní a sústredení. Ich úlohou nie je len riadenie lietadla, ale aj riešenie rôznych situácií počas letu. Musia poznať počasie, vzdušné trasy, systém lietadla a byť pripravený na akúkoľvek nečakanú situáciu. Verím, že ak budem usilovne študovať a trénovať, raz budem môcť sedieť vedľa kapitána a pomáhať riadiť lietadlo. Letisko je miesto, kde sa začína každé letecké dobrodružstvo. Neustále tu panuje ruch, lietadla pristávajú a odlietajú, cestujúci nastupujú a personál zabezpečuje, aby tu všetko prebiehalo hladko. Keď sa prechádzam po letisku, predstavujem si, že som už pilot a práve sa pripravujem na ďalší vzlet. Milujem ten pocit vzrušenia, keď sa lietadlo pohne po dráhe, zrýchluje a vzniesie sa do vzduchu. Lietanie nie je len o technike a o strojoch, ale aj o vášni, sne a tvrdej práci. Mojím cieľom je stať sa pilotom a riadiť veľké dopravné lietadlo, ktoré sa spájajú ľudí po celom svete. Verím, že keď človek niečo naozaj chce a dá do toho všetko, jeho sny sa môžu stať skutočnosťou. Ďakujem, že ste ma počúvali a pozerali. Dajte like a odber.